Natoč to, ale približ si to normálne, keď potočíš. Povedla si to natoč. Tu. Natoč to. Zastav. Jedeme ďalej. Počuj, nechoď nižšie, však si sa sadni si tak zhodne sa a tu toč s týmto. Týmto toč. Bližšie. Ty môj kráľ, vidiek, krajina. Čo? Ja to jem. Tankodrom. To musím normálne tu obísť. A ten nás normálne... Ty môj kej. Však poď po ľavej strane. Dobre, tak on išiel, ne? Aj, aj, aj. A ja za mnou ide už nejaký sebe vrach. Na to je... Nemám sa neúplne. Čo ti je? Čo? To je masa. Čo si? Tam tut. Čo si? Ježišmaria. Počkaj, ale to pred... To pred... Krajina. ...videa aj na YouTube, chápeš tomu? To. Nevidíš, nehovoríš. Pozor na tie objekty, aby si nepuchal s tým mozgom. Neboj. Ty môj, kvete. Dobrý kráter. Po babách do píča, ale na cestu. Kde to je finec? Čo?